Sú neodmysliteľnou súčasťou celého systému hasičov a záchranárov na Slovensku. Reč je o dobrovoľných hasičoch. Poprvý raz mohla široká verejnosť hlasovať v ankete, z ktorej napokon vzišlo hneď niekoľko ocenených dobrovoľných hasičských zborov. Historický prvý ročník ankety Dobrovoľní hasiči roka vyvrcholil slávnostným gala večerom. Podujatie sa nieslo v duchu oslavy hrdinstva a obetavosti dobrovoľných hasičov z celého Slovenska. Je důležitá proto, aby někdo ocenil dobrovolné hasiče, aby jim poděkoval, pochopitelně odměnil je za tu práci, kterou dělají ve svém volném čase a proto, aby jsme tady položili základ toho, že dobrovolní hasiči jsou svojí prací důležitou pro celou společnost. Gala večer sa niesol v emotívnej atmosfére. Tá bola akýmsi poďakovaním všetkým finalistom za ich obetavú prácu a hrdinstvo. Porota vytvorila kategórie podľa regiónov Západ, Stred a Východ. Víťazi vzišli nielen z ich hrdinských činov, ale aj z prospešnej práce v obci či v meste. No, pre mňa to osobne znamená veľkú česť, pretože je to veľa strávených hodín vlastne s deckami. A pre zbor to znamená ešte viac, keďže sa zviditeľníme. Je to podsta držať tú prilbu teraz momentálne v ruke. Určite posmelenie, určite taká veľkú radosť prežívame a je to obrovská motivácia pre nás pracovať ďalej, zlepšovať sa. Znamená to pre nás veľmi veľa. Myslím si, že do budúcna to tí ľudia, ktorí prídu po nás, ocenia, že ako sme sa v tomto smere angažovali, aké sme mali zásahy, ako sme sa snažili. Toto je také trochu ocenenie aj našej roboty. Víťazi si odnesli sklenené zásahové helmy ako symbol odvahy, ale aj vecné a finančné ceny. Tie prispejú k ďalšiemu rozvoju ich práce. Nám prezradili, prečo sa dobrovoľnými hasičmi stali. Dobrovoľný hasič som sa stal asi preto, lebo ma bavilo robiť s technikou a od malička, už od 9 rokov som vlastne dobrovoľných hasičov. Môj manžel ma teda priviedol k dobrovoľnému hasičstvu a ja okrem toho, že teda som dobrovoľnou hasičkou v civilnom živote učím, preto vlastne značnú časť tej našej činnosti venujeme aj prevencii a vzdelávaniu teda detí. Aký by mal byť správny dobrovoľný hasič? Správný dobrovolný hasič je odhodlaný v okamžiku, kdy je povolán do služby, v okamžiku, kdy má pomoct a vlastně nepřemýšlí nad tím, neváhá a jde vlastně plnit to, co je prostě pro tu společnost potřebné. Dobrovoľný hasič podľa mňa nie, že nemôže byť každý, ale ním sa musí tak trochu narodiť, musí mať to v srdci. Určite by mal mať otvorené srdce pre pomoc druhým a to je asi to také najzákladnejšie. V rámci gala večera organizátori odovzdali aj významnú medailu, žiaľ in memoriam. Za hrdinstvo a statočnosť ju získal dobrovoľný hasič z obce Ludrová. Prevzala ju jeho manželka. Aj vďaka tomuto dobrovoľnému hasičovi tak môže široká verejnosť vidieť, že stále sú medzi nami ľudia, ktorí sú pre pomoc druhých schopní riskovať a položiť aj vlastný život. Janka Danková, Teatry. Príbehy,